Zbavte, no môžem, hej? Tým gombikom červeným. Máš tam rec? Zbavte sa tuposti a egoizmu. Uzákoníme ovčí zákon. Ovca ostane celá a vlci taktiež sa pôjdu pásť, tak ako každý humanista. Zákon nie je človek a ani Boh. Zákon platí pre všetkých. Spravodlivý zákon je rovnováha. Človek nemusí byť morálny, ale zákon absolútne, bez úchylky a bez šance moc zneužiť. Ak koho si škrtí morálka, nemá právo žiadať slobodu. Vymaňte sa z tuposti a egoizmu veškerých storočí. Skutky sú buď správne, alebo choré. V každej dobe, v každej farbe čierno-biele. Prestaňte pozerať na svet postkomunistickým videním. To všetko vám namútili disidenti. Na to dnes bohatnú liberálni vlci všetkých rás a náboženstiev. Ich pluralita má 1000 tvári a spája ich iba jedno, ich nenásytné brucho. A človek, ten ryje držkou zemi. Stav už tak neúnosný, že aj malý